Zima sablíží. Ahojte, knihožrúti sú tu opäť a aj tentoraz máme pre vás pripravené novinky z knižného sveta, recenzie a tešiť sa môžete aj na video z prednášky s názvom Čítanie je sexy. Poďme sa teda pozrieť, aké novinky v knihkupectvách nájdete. Séria Zaklínač od poľského autora patrí medzi svetoznáme diela v knižnom aj hernom svete. Sapkovského knihy sa konečne dočkali aj slovenského prekladu. S blížiacimi sa Vianocami vydavateľstvo Plus vydáva špeciálny zaklínačský box. Trón zo skla od Sarah J. Maasovej je jednou z najznámejších súčasných young adult sérií. Ak ste ju ešte nečítali, určite by ste mali. Slovak vydáva 5. diel s názvom Búrka v impériu. Nenechajte si ujsť pokračovanie príbehu o nájomnej vrahyni a jej boji nielen proti tyranskému kráľovi. Dívka z Inkoustu a hviezd. Je to príbeh o mladej Izabele, ktorá je dcérou kartografa. Túži preskúmať zakázané územie. Keď sa stratí jej kamarátka, pripojí sa k pátracej skupine. Ide o dobrodružný príbeh s prvkami fantázie a novými krajinami. Onedlho vychádza 3. diel príbehu mladej Serafíny s názvom Serafína a roztrieštené srdce. Serafína, žijúca na panstve v horách, je na poli človek a na poli divošelma. Tentoraz hrozí nebezpečenstvo jej otcovi, priateľom a milovanému domovu. Dobrodružný, mysteriózny príbeh s prvkami fantázie zaujme nepochybne nielen mladších čitateľov. Verím, že meno Dominik Dán je vám veľmi dobre známe. Tento slovenský autor má na svojom konte mnoho skvelých detektívok a na začiatku decembra pridá ďalšiu. Cigaretka na dva ťahy zachytáva ďalší z kriminálnych prípadov detektíva Krauza a jeho kolegov z oddelenia vrážd. K recenziám sme pridali aj hodnotenie z Goodreads. Ako prvú vám predstavím knihu Nočný cirkus od Erin Morgensternovej. Román zachytáva príbeh dvoch kúzelníkov, ktorí boli od malička vedení k tomu, že sa raz stretnú v súboji. Súboj sa má odohrať na neutrálnej pôde cirkusu snov a ukáže sa, že nejde ani tak o silu a zranenia, ako o ilúziu a triky. Útla kniha v sebe zachytáva krásny príbeh z prelomu 19. a 20. storočia. Príbeh má rozhodne čím prekvapiť, s každou stranou objavujeme niečo nové a je pokúšaná naša predstavivosť. Nechýba ani skvelý a nečakaný záver. Nejde ani tak o fantasy román, skôr o príbeh s atmosférou, ilúzií, cirkusu a troškou čara. Ako druhú knihu vám predstavím výnimočnú od Kristin Kežor. Ak vás už nebaví čítať o vlkolákoch a upíroch, tak táto kniha je pre vás ako stvorená. Príbeh sa odohráva v 7 kráľovstvách, v ktorých žijú ľudia s výnimočnými schopnosťami. Hlavnou postavou je nadaná bojovnička Katca, ktorá patrí tiež k výnimočným. Pracuje ako zabijak pre kráľa Randu, ale je Katca naozaj iba vraždiaci nástroj alebo len tínedžerka, ktorá hľadá samú seba. Výnimočná je výborný prvý diel vydarenej fantasy trilógie. Na záver tu mám pre vás knihu Píseň krve od Anthonyho Ryana. Píseň krve je debutovou fantasy knihou tohto autora a získala mnohé ocenenia. Príbeh malého chlapca Vélina, ktorý je ponechaný na prahu kláštora a stane sa bratom 7. rádu. Hľadá svoje miesto vo svete a nájde ho vo vojne. Aj s bratmi z rádu je totiž trénovaný na boj. Netuší, že vojna zmení celú ríšu od základov. Píseň krve nepochybne patrí medzi najlepšie knihy, ktoré sme za posledné roky v žánri epickej hrdinskej fantasy mali. V našej poslednej rubrike sme si tentoraz pripravili zábery z prednášky Čítanie je sexy. Prednášku zahájila Gabriela Bernátová, spisovateľka a spoluzakladateľka vydavateľstva Magna. Vysvetlila, ako funguje vydávanie kníh a predstavila aj svoje diela. Následne prednášala Janka Paveleková, knižná marketérka a blogerka. Tá hovorila o knižnom trhu na Slovensku, o čítaní aj o projektoch, ktoré čítanie podporujú. Nechýbali ani súťaže, v ktorých si účastníci overili svoje vedomosti a mohli vyhrať rozličné ceny. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na vás zase pri ďalšom dieli Knihožrútov. Ale ani predkláňať sa nemôžem. OK, takže ideme na novinky. Well done, very good.
Sapkovského knihy sa konečne doskáže...